stvárňujete v tomto seriáli? No, postava matky, volám sa Dana, ktorá má vlastne príde o svojho manžela, ktorý je zomrie. No tak vlastne nemôžem hovoriť obsah, čo sa deje potom s manželom ďalej, ale je vlastne čerstvá vdova, no. A toto prostredie, takéto, že pohrebníctvo a hroby a kostoly a takéto, toto ako na vás plýva, alebo ako to vnímate? Viete čo, raz sme robili v divadle takú hru, kde sme hrali medzi truhlami a bola to komédia, čierna komédia. A vlastne človek si na to dosť rýchlo zvykne. A myslím, že ľudia berú smrť tak veľmi, veľmi tabuizovane. Ja si myslím, že by sme to mali brať tak trošku normálnejšie, lebo to patrí k životu. Áno, lepí sa možno na takýchto výrobách aj v tom divadle také morbidné vtipy na vás? Áno, jasné, že áno. Aj celé toto prostredie, aj tento dom je veľmi zvláštny. Tak sa tu cítime tak hororovo. No to aj tak vyzerá, tak ako s Adamsovcov, akurát farební Adamsovci. No Adamsovci boli výborní a ja si myslím, že to diváci môžu obľúbiť. Ale určite sa nájdú aj takí, ktorí povedia, že sa rúhame. Veď vďaka vám som sa stal kňazom. Naozaj? Vedel som, že naše nadpozemské splynutie v cúvajúcom traktore bol sexuálny zážitok, ktorý už nikdy nič neprekoná. Ja som bol ešte taký nevinný mladík. A vy, krásna, zrelá žena, ujabraňa. V podstate mi nič iné, ako ísť za kňaza, ani nezostáva. Asi väčší kompliment žena ani nemôže dostať. Dobrý. Je niečom výnimočný tento seriál pre vás? Je výnimočný v tom, že je to sitcom, ktorý sa tu ešte taký nerobil s čiernym humorom. Výnimočný je v tom, že to robí český štáb, že je tu český režisér a že sú to zase nové skúsenosti. A ako sa vám s nimi robí? Výborne, ideme dosť rýchlo, musíme sa rýchlo učiť. Je to náročné, lebo viem, že točíte, že každý jeden deň. No, ja som to tak po sebe teraz 5. deň, ale keď to bude 17., to bude horšie. Na vás je okrem iných vecí úžasné, že vy ten humor, vy sa tvárite, že úplne vážne a vy hodíte takú vetu a všetci sa smejú, že to je také strašne výnimočné. Ale to bola požiadavka režiséra, že my nehráme také tie grimasové herec, že nehráme tak grimasový seriál, ale že malo by to vyzerať úplne vážne.